Predstavte si situáciu, že idete mestom. Ponáhľate sa niekam na nejaké stretnutie, máte plnú hlavu nejakých myšlienok, nejakých projektov, alebo stretnutí, alebo vzťahov. A zrazu v okolí, v periférii zachytíte, že dieťa plače. V tej sekunde sa nás vypne doterajšie zameranie a plnú pozornosť venujeme plaču dieťaťa. Vyhodnotíme situáciu v najbližších sekundách, že vlastne ide o život tomu dieťaťu, stojí na kraji bazéna, alebo v okne, alebo na kraji cesty, alebo na kolejisku. A zároveň je to na mne, nie je tam nikto iný, proste je to celá situácia na mne. V tej sekunde ja som ochotný zhodiť všetko, čo mám, tašku, mobil, som ochotný sa zašpiniť, som ochotný si roztrhať šaty, aby som vlastne pomohol tomu dieťaťu a zachránil ho. No a to je skvelá správa. Je to dobré to, že máme to v sebe, my preto nič špeciálne nemusíme urobiť. Nie je to vecou rozhodnutia, je to fyziologický proces našej nervovej sústavy v nás. No a najdôležitejšia dobrá správa je to pre tie deti. Pre deti v našej komunite, pretože deti okrem rodičov potrebujú širšie prostredie. Potrebujú vzťahy, potrebujú povzbudiť, potrebujú ochrániť v nejakej konkrétnej situácii. No a to všetci sme toho schopní. Pretože je to naše komunita alebo širšia rodina je proste dôležitá a nie všetko vychytajú rodičia a jednoducho každý z nás to má v sebe a to stačí len to použiť a byť si to uvedomiť. To je celé.